Takže čaute ľudia, vítam vás pri novom videu. A dneska sme tu s Kopčan Maty 12. Ahojte. No, musíš poradne kričať, aby ťa počuli. Ahojte. A dneska si musíme... Má to zmizol. A dneska si musíme... Čo ideme, 1v1, alebo čo ideme? Budeme my dvaja proti nejakým typkom. Tak počkaj, jedno kolo dáme 1v1 a potom ideme proti typkom, okej? Ne, ty ma porazíš, bro. Ale to nevadí. Dáme tu tučňák na druhú stranu. OK. Dobre, takže ideme testnúť Matisa, ako to kvalitne hrá. Poďme ten Dock. Dobre, dám ti tvoju mapu, Docks. Dock, kamo. Docky, more. Dosky. Takže ti dám pekne snajperku si dám. Co? Ty čo tam varíš, bro? Ja mám snajperku. Ja také veci nemám. A ešte mám potom aj nožiček na teba. To bude 5-0. Ale to bude 5-0, no nic. Kde si? To Ja taký sa ti neviem trafiť, bro. Ne! Mám ešte... Jo! Neviem, čo sa deje. Počkaj. No, zostaň na tej streche, ja som tam. Kde si, bro? Na Kde streche. si, kámo? Kde si? Ja tej tvojej streche, ja tam čakám. Ty krávo, ne. Ty ho nedáte mať v mojich videách. Som family friendly. OK, kámo. Ty jak zruším Kde si, bro? video. No, ty vole, ti mám hovoriť, kde som. Kde si, Kašenka? No to vybuchol kanister. Ty vole, ja som to počul až sem. Ja som si polku apečok ubral. To je offside. WTF, ty máš len ten kanister. Kde si ty, Japonček? Ja mne to ubralo, ja som to tiež skúsil, mne to ubralo 100. Kde si? Ale mám totálne na... Ja nevím. Povedz polohu, povedz location. No, ja som u tých žeriavov, či čo to je. Je tu si. Ne, ty ho zabiješ! Ne! Dobre. Jo! Ne! Dobre. Proma rage, no nic. Nemám rage, kde si ty dement. Tak GG, predchvíľou povedal, že som family friendly a začnem nadávať. Tam si dýchaj smoky. Vidíš čo si? No, dobre, si nevidíš. What the fuck, mám čierna diera. Bum! Čierna diera je pre teba. A to čo si, jak si... Ja mám dobré veci, kámo, čo chceš? Si mňom, Black Witch a granát. Bum! Jo. Ja som I'm young, black and rich. Ja som pozeral tvoje video s Matušom a tam som videl toto. Čo? What the? I'm young, black and rich. Ja si dám teraz horšiu zbraň. Ja si dám to, čo ty máš. By to bol fér, okej? Ja skúsme. Jo. Jakože ja tieto veci vôbec neviem. Ne! S tým vôbec neviem hrať! Ne! Jo! Temňum, Presne tak. No nic. Šimňum. Kámo, ty povedz, že si, nie ja, kde som. Ti tu zboxuje. Ja som kemping, ja som kempovatel. Ty si taký... Počkaj, ja už vidím ťa, ešte vidím. Ja vidím ti ostrá hlavičko. Dano, čože? Čo si dal granatiny, bombardíny? Ne, nech mne. Dám ti mňum, black and rich. Čo? Ty sme skúsil, ty si sa to nemohol zopedy. Kamu ja počujem tvoj hlas? Či ja počujem svoj hlas? No? A ty svoj počuješ? Ja ťa počujem tvoj. Ale ja počujem svoj v svojom telefonáte.
Za teraz dostaneš mňum Black and Rich. Na diaľku granát, kámo, úplne z konci mapy, ja som ťa nevidel. Ja som dal no look granát a som ťa porazil. Bro, no look granát. Ne, no look granát. Ja už ťa vidím. A ja teba. Na ferovku, na ferovku. No počkaj. Koľko máš životov? Na ferovku, bro. Koľko máš? Headshot? A mňa, Black and Rich. Ne, ja som spadol z mapy. Oh no. Sudden death. Poďme zničiť, poďme. Ne. Za trest, že tu nejako... Kde si, Matiesko? Ja ti tu rozsekám všetky okna. Si zohil granát, takže si kde si? Čo tam robíš, Matiasko? Kam tu varím? Lievočku. Si zaslúžil len granátik, aby si si nemyslel. Kde si? Bro, zmizol. Povedz moju lokej... Počkaj, a už ťa vidím. Ty pôjdeš... Ja neviem. Peťa Pečok! Ty krávo, najnapínavejší súboj na tvojom kanále, podľa mňa. Totálne. Ty krásuna. Tak toto bol fake play, kámo. Ty vole. No nič, poď. To ako bol celkom akože... Mega, no. Poďme zničiť typkov. Ty vole, toto som nečakal, že budem takto dobrý. Jako 5-4 si tak prehral, ale o jeden bod. Ty Peček, poď sa, neboj sa, no, áno, kobe. Paťo, poďme. Čo? Reposti. OK, ideme ich napiť. Dajme Griven. OK. OK, ideme. Kde si, Paťas? Vedľa teba. Tu si, vedľa mňa. OK, ideme. Bacha na nich, oni tu totálne OP, vidíš to? 236, kámo. Ja, no. Kámo, ty si hore, ja som dole. Ja som zomrel. Ne. Lebo on mi dal mňum. Kde je, bro? Kde je? No look. Ho nevidím. Ja nahitoval. Idem dole. Absolutne nemá. Mňam. Ty vole. Pro nejaký banán a nejakého rainbow typka musíme zdolať, ne? Keď hra proti nám banán, to nic. To nie banán, to je Roblox. OK. Jak vidím, oni sú... Kámo, ju na jeden hit zabil. Lebo má snajperku, ty. Jo, ja vidím. Ty vole, Páťo, do toho. Ne. On mi povedal mňum Black and Rich. OK, poďme. Ideme ich zničiť, bro. Ja idem tuto. Áno. Poďme ich tempovať. Hitujem ho. Kde je? Ty vole!
Ideš hore? A idem aj ja hore. Ne, ja idem tam, kde... Oni sú tam, oni sú tam! Kde si? Pomoc! Ne! Tady je ten banánek. Tady je ten banánek. A tady je. Ne, tak to je hrúza. To je hrúza. To je, keď Adam hrá futbal. To je hrúza, no nic. Jako 4-0. No. OK. Ne. Ty vole. OK. Takže bohužiaľ sme to moc nedali, no. No. GG. No. Prečo tu je tvoj brat, Kubo? Ak je tu Kubo, no nic. Tak čo, ideme ešte jednu hru, či už ne? Neviem. No či môžeme zahrať niečo za kamerou. Jaj. Povedz ľuďom, aby mi dali odber. Dajte odber kanálu. Ako sa tvoj kanál volá? Jaj, Matias Bombarder. Točí totálne super veci o voľnom futbalu. A tak no. Jo. Hele zajímavá futbal, tak fakt. Dajte mu Natočím o futbale a tak. No urob si ty o sebe reklamu. No proste, natáčam o futbalu, natáčam o nejakých výsledkoch z futbalu. A ešte natáčam o dobrodružstvách, ako napríklad nejaké výlety a tak no, to je moja tvorba na YouTube. No ako... Je totálna masívnosť, ja dúfam. Teda ja dúfam, že tady ten video sa vám páčilo, pokud áno, dajte ten like, dajte ten odber a zatím. Áno. Čus! Bye.